Ahojte, ja vás vítam pri novom videu. Dneska si teda dáme tréning ramien a chrbta. Ako každý tréning, tak aj tento tréning musíme začať rozcvičkou, takže vždycky si najprv rozcvičujem ramená a až potom sa následne dostávam k hlave, ako náhle mám už ramená rozpohybované. Výcvik pôjdeme upažovanie v stoji. Pôjdeme to v tomto stroji, ktorý si teda nastavíme približne do výšky ramien. Vždycky začínam malou váhou, len aby som poriadne precítila ten sval. Nech to nacítim, nech sa to prekrví, ale som s tým nejakých 5 opáčiek. Teraz si to zdvihnem o čosi vyššie, takže teraz z 5 to dáme na 10. Púsime 20 kg. Uvidíme, či tá 20 nebude až moc. Tak a až teraz môžeme začať plnohodnotne trénovať, lebo keď nie sú zapnuté hodinky, tak kalórie sa nepočítajú spálené. Dobre, až som sa trošku precenila. Dala som s tým 13 opakovaní, ale nevadí, budeme to počítať už ako prvú pracou. Tú ďalšiu sériu si už trošku uberiem, dám len na 15, aby som splnila ten rozsah opakovaní, ako mám. Čiže musím dať minimálne 15, maximálne 20. Pali. Ideme ďalší cvik a to budú tlaky na ramená. Takže pôjdeme do stroja. No teraz som zvykávala tlaky na ramenách chodiť s jednoručkami, ale momentálne mi najviac sedí, keď to idem v stroji a som tam vyslovene zafixovaná. Mne sa to najlepšie cvičí tak, že nemám úplne obopnutú tú ruku okolo celého toho madla, ale tlačím to viac menej len týmto. A oveľa lepšie mi tak zacieliť ramená. Aby som mala vždycky rovnakú dĺžku vlastne na tej rúčke. Takže si to takto nastavím, že dám si palce na okraj, prichytím a nastavím si tie ruky tak, ako potrebujem. Tak ako každý cvik, tak aj tento cvik začínam úplne s nízkou váhou, aby som to len precítila. Takže zase dáme si tak 5-6 opakovaní. A teraz si dáme 12,5. Dobre, máme 15, ale ešte zvýšime. Nie, dáme si rovno teda 17,5. Máme veľké rameno do mojej kategórie. Nevládzam dneska zase. Akože, odkedy mi tréner znížil jedlo, už som momentálne 4. týždeň na to, že mám fakt tie sachre úplne skresané. Je to poznať na tých tréningoch, rozhodne. Sila ide dole, energia cez deň tiež, ale nevadí. Dajte. Ideme precvičiť zadné dolky. Zase začneme s menšou váhou. Zvýšime váhu, dáme zo 14 kg na 23. Tým, že tie zadné ramená sú fakt malinký sval, tak vôbec na to nevládzem ísť nejaké brutálne bomby. Akože zaujímavosťou je, že keď to idem oboručne, tak dávam okolo 23 kg, ale keď to chodím jednoručne, tak som zvykla ísť aj 32 kg, takže taká zaujímavosť. Zase mi vládze jedna ruka viac jak druhá.
trikolóra na mne bude. Ako sa mu vytriaslo. Niekedy inak fakt pomáha, keď máte pri tých posledných opakovaniach zatvorené oči. Kľudne od prvého, akože to je úplne jedno. Ale mne to dosť pomáha nacítiť sa do toho svalu častokrát, takže to využívam. Ok, ideme chrbát. Takže z tohto cviku, čo je sťahovanie hornej kladky na úzko, zapájame hlavne stred chrbta a 3 pracovné série, 12 až 15 opakovaní za 2 kg. Ježiš. Toto sa stáva stále. Stydím sa tady před lidma. Ďalší cvik pôjdeme sťahovanie kladky na široko, na široký sval chrbtový. 10 000 muffinov. Ty kúpiš fotografa za muffin. Spin the block, hit the gas, hit the gas. Vždycky to robím tak, že ako mám tieto kladky, vždycky som vyosená takto do pravej strany a robím to len tak, lebo keď to mám naopak, že som do ľavej alebo som na stranu, tak sa mi to vôbec nerobí dobre. Všetci to tak pozerajú. Homies spin the block, hit the gas, hit the gas. Au. Ja neviem roztiahnuť dobre tie krídla. Že? Malé slobody. Čaká nás posledný cvik a to budú príťahy v predklone, takže sa premiestnime. Ťahov v predklone pôjdeme zase 3 série, zase 12 až 15, takže skoro celý tréning. Pôjdeme ich nad hmatom, aby sme zacielili vlastne túto časť chrbta. Tak ja už mám teda po tréningu, dnes to celkom pálilo, môžem povedať. A ako som aj spomínala, že v tej fázi, akej sa momentálne nachádzam, že tá energia aj počas dňa ide dolu, tak aj teraz som akože úplne odpálená, vypnutá. Už sa teším na potréningové jedlo, pretože už som fakt hladná. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite mi nezabudnite dať odber, alias subscribe, like na toto video a my sa teda vidíme pri ďalšom.